Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno. Ešte stále môžem povedať dobré ráno. Dobré ráno, Prejmaňa. No, a keď som hovoril, že budeme bilancovať, tak budeme bilancovať korene, ich činnosť a samozrejme hlavnú tvár koreňov. Pán William Hornáček v štúdiu Juh opäť po dlhšom čase. Dobré ráno. Dobré ránko, prajem, ďakujem za pozvanie. A dostali sme sa, čo považujem za najhoršie, keď sme teda boli na tom proteste, na hromničnom proteste 2.2. Tohto roku proti vojenským základňam Spojených štátov a proti akýmkoľvek základňam na našom území, pretože sme sa stali terčom, jedným z najbližších a prvých terčov v prípade sporu veľmoci alebo vojny veľmoci o nadvládu nad určitým územím. Sme tu na tom spornom území, kde sa teda pretláčajú tieto dve sily. A môže to byť pre nás osudové, preto sme to robili. To znamená, že považujem túto vládnu garnitúru, ktorú nemôžem nazvať iba ako svorka. Svorka, ktorá nemá so slovenským národom nič spoločné, len to, že bere jeho peniaze a škodí mu, považujem za veľkú škodu. A aj tieto voľby dokázali, že sme sa znovu nedokázali poučiť. A národné síly sa nespojili, pretože navrhoval som zopakovať to, čo som už povedal, čo sme urobili v tom 1991 roku. Postaviť sa pred národ na Veľkom námestí, povedzme na námestí Slobody, to je najväčšie. Podať si ruky ako svedectvo, že to nemyslíme len tak, že budeme robiť zákulisnú politiku niekde, ja neviem, za dverami a potom vám povieme niečo, čo už zajtra možno neplatí. Pred zrakom národa si podať ruky a povýšiť národno-štátny záujem na svoje osobné aj stranické záujmy. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.